podporovali. A nerozdeľujem to na trans ženy a cis ženy, berem to ako ženstvo. Bráško, Juraj, do piči. Jaké ženstvo? Nerozdeľujem to na trans ženy a cis ženy, berem to ako ženstvo. Ty si normálny, veľký, mohutný chlap, čo vypráva hlasom ako Ferojoke. Prečo si myslíš, že si súčasťou nejakého ženstva? Jakže berem to ako ženstvo? Kam sa snažíš infiltrovať? Do akého ženstva? Ty nemáš nič spoločné so ženstvom. Je to ľúto proste. Je. A dokážeme si podľa mňa o mnoho viac ublížiť medzi my ako ženy, ako muž a žena. Áno, lebo vieme kam pichnúť, vieš. Presne tak. Aby som sa vrátila ešte k tomu L'Orealu a stand-upu. Čísla od značky L'Oréal Paris. 71% slovenských žien zažilo obťažovanie na verejnosti. Ja osobne A čo ty kokot? 100% mužov zažilo ty kokot, že niekto do nich strkal na verejnosti, alebo sa s ním niekto chcel byť. 100% ľudí zažilo, že im niekto vypičoval niekedy. 80% ľudí niekto niekedy šikanoval v škole alebo v robote. Na čo je dobrá táto štatistika? Čo s tým akože ideme spraviť? Čo ideme vyhľadiť všetkých ľudí, čo sa niekedy pripijú a majú nevhodnú narážku na ženu? Poďme ich všetkých vyhľadiť. Alebo poďme ich všetkých vykastrovať, ty kokot. Alebo vieš čo? Normálne, že zabijeme všetkých ľudí. Normálne vyhľaďme spoločnosť ako takú. Lebo je neúnosné, že nejaká žena zažila nepríjemné komenty od nejakého najabaného typka. Či jebe? Poďme normálne, že vyhľadiť všetkých mužov, čo aj ostali mužmi počas života, aby sme ochránili Ďuriho pred tým, že sa ho náhodou niekto spýta, že koľko má plastík. Normálne poďme vykinožiť ľudstvo, ty kokot. Lebo jak ináč to vyriešiš? Čo dáš, ty kokot, 10 rokov basy? Za nevhodnú otázku? Alebo na čo je táto tvoja štatistika? Kam nás má posunúť? 70% žien zažilo obťažovanie. A čo ty kokot? 100% ľudí zažíva nepríjemnosti v živote. Do piči o tom je život. To je súčasť toho. Ty naozaj si tak skurvene slabý človek, čo musí byť pred všetkým ochránený? nepoznám ani jednu jedinú, ktorá by to nikdy nezažila. Takže si myslím, že reálne tie čísla sú možno aj vyššie, ale z toho, čo ja napríklad viem o psychológii a tak ďalej, tak veľmi veľa vecí, ktoré už sú obťažovanie, vlastne my považujeme častokrát za tak normálne, že to ani nepovieme, že toto bolo obťažovanie. Kokot, a na čo? Každému, keď je vonku ešte v meste, kde ľudia pijú, sa stane niečo nepríjemné. Každému, ty kokot, na čo to máme riešiť a komentovať a robiť o tom podcasty a štúdie, ty kokot, a jak to vyriešiš? Povedz mi, jak to vyriešiš? Ako tých 70% dostaneš na 50%? Čo, zakážeš alkohol?